Počúvate iné z ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Nikto vám nepostaví toľko nemocníc, koľko vám my slúbime. Komentár napísal Martin Vlachinský pre portál ozdravme.sk 31. mája 2024. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. V oblasti stavania nových nemocníc tejto vláde nemožno uprieť smelé ambície. Martin, Bystrica, Ružinov, Prešov a detské rásochy. Smele vzhľadom na to, že za posledných 30 rokov štát postavil jednu malú nemocnicu, ale aj vzhľadom na dnešný katastrofálny stav verejných financií. Alebo nie tak smelé, ako vypočítavé. Rok 2030 a viac je ďaleko a dovtedy sa vystriedajú minimálne trája až štyria ďalší ministri zdravotníctva. Dovtedy je možné voličom predávať pekné vizualizácie. Z rásoch sa stal rúžinou. Je to správne? Rásochy sú vlak, ktorý sa už dávno vykoľajil. No aj argumenty odporcov Ružinova majú nemalé rácio. Tajnosti okolo rozhodujúcej analýzy diskusí rozhodne nepomohli. Prešovská nemocnica sa zakryla čarovným plášťom s názvom Armáda, čím vyriešila všetky otázky. Je známa vec, že civil sa do vojenských vecí nemá čo pliesť, takže otázky okolo financovania, zmysluplnosti konkrétneho projektu či prevádzkových nákladov si nechávame pre seba. Národný ústav detských chorôb je projekt, ktorý tak nejak spadol z neba. Ešte včera sa mal rozsiahlo rekonštruovať aj s pomocou plánu obnovy a absolvoval administratívne koliesko EIA, dnes sa má stavať nový inde. Ako ekonóm sa musím trocha zamyslieť nad efektivitou nápadu postaviť takúto nemocnicu fyzicky oddelane od inej nemocnice, čo znemožní zdieľať niektorú infraštruktúru a náklady so susednou dospeláckou nemocnicou. Neprišlo toto rozhodnutie len preto, aby sa na Rásochách aspoň niečo postavilo? Snad na ministerstvo prezradí viac. Celé to vyzerá, že napriek všetkým rečiam o tom, že zdravotníctvo potrebuje pevnú ruku a nemôže byť ponechané trhovému chaosu, je to práve štátne riadenie, ktoré vytvára dokonalý chaos. V ňom sa imaginárne projekty hýbu po mape Bratislavy hore-dolu a nikto ani nevie, čo sa stane so starými budovami. Téma priestorového umiestnenia nového betónu a tehál zároveň dokonale zaplenuje verejnú debatu a odvádza pozornosť od ďalších pridružených tém. Napríklad od otázky, prečo štát po toľkom točení sa na mieste nejde do výstavby a ideálne aj následnej správy nových nemocníc formou PPP projektov. Tie nie sú všeliek pre každý infraštruktúrny projekt, no v prípade nemocníc by boli veľmi zaujímavou a logickou alternatívou. Alebo od otázky, ako sa prejavia nové nemocnice v prevádzkových nákladoch nemocničného systému, kde sa dnes každoročne generuje gigantický dlh. Ak pribudnú nové budovy a žiadne neubudnú, bude to znamenať vyššie výdavky. Keď už sa idú robiť rošády v Univerzitnej nemocnici Bratislava, prečo to nevyužiť na transformáciu na akciovú spoločnosť? A spojiť to s komplexným auditom činností vrátane personálneho auditu. Lepšia príležitosť na upratanie v tejto inštitúcii už nebude. Začali sme betónom, ale dostali sme sa zase nazad k systémovým otázkam. Úplne bokom ostala téma autonómie týchto inštitúcií. Tak nejak sme akceptovali, že o nových nemocniciach rozhoduje práve vládnúci minister či ministerka. Takže musíme akceptovať aj fakt, že to rozhodnutie sa mení tak často, ako sa mení menovka na dverách v ministerstve ekonomicky funkčnejšom svete by minimálne iniciatíva, ak nie rozhodnutie, vychádzalo priamo zo samotných inštitúcií, teda Univerzitnej nemocnice či Národného ústavu detských chorôb, ideálne aj s ich kapitálovým vkladom. Že kde by na to zobrali? No a sme pri nastavení financovania a finančnom riadení nemocníc. Môžeme ísť v uvažovaní ešte o level vyššie. Penta si zrátala, že sa jej oplatí investovať peniaze do nemocnice Bory. To, čo Bory odlišovalo odrásoch, bolo viac lôžok a výukové zázemie pre medikov v navrhovanej štátnej nemocnici. Celkové investičné náklady by to zdvihlo možno o niekoľko desiatok percent. Ak by štát nemal taký odpor k súkromnému sektoru, mohol pred rokmi nájsť cestu, ako sa s Bormi dohodnúť na partnerstve a otázka koncovej nemocnice mohla byť dávno vyriešená aj s finančnou úsporou. Tu sa však opakuje, že takúto záležitosť predsa musí mať v rukách plne štát. Ako by to vyzeralo, keby sa tam plietol súkromník? Výsledkom je žiadna nemocnica, len nové a nové projekty. Máme tu paletu sľubov. Ak sa ich aj náhodou podarí naplniť, bude to trvať až za rok 2030. Sľúbené sú nové pekné budovy, ale žiadne systémové zmeny. Možnosť zapojiť súkromný kapitál a know-how bola nevyužitá, ale nie je úplne stratená. No štát by si musel najskôr priznať, kde sú v zdravotníctve reálne hranice jeho schopností.